Milí rodičia, starí rodičia, milí kolegovia, žiaci, drahí hostia, prajem vám príjemný dobrý večer. V prvom rade mi dovolte, aby som vás všetkých srdečne privítala na dnešnom koncerte s názvom Za umením. Viesť deti k umeniu a učiť ich vyjadriť sa prostredníctvom hudobného nástroja, tanca, slova či výtvarného umenia je síce náročné, ale veľmi dôležité. Lebo ako povedal Platón, umenie dáva dušu vesmíru, krídla mysli, rozhľad predstavivosti a život všetkému. Už v prvom čísle, ktoré ste mali možnosť počuť, sa vám predstavil Sláčikový orchester Základnej umeleckej školy Jantárova 6 v Košiciach pod vedením pána učiteľa Ileša, korepetovala pani učiteľka Lipánová. O výzdobu javiska sa postarali a svoje výtvarné umenie prezentujú žiaci výtvarného odboru. Zároveň vás pozývame na výstavu Farba neújdeš do obchodného centra Kasovia, kde žiaci výtvarného odboru vystavujú svoje práce. Výstava sa koná do 9.4. Dnešný koncert je súčasťou projektu Predstavujeme košické talenty, ktorý zastrešuje magistrát mesta Košice. A takto už po 11. krát aj Základná umelecká škola Jantárova 6 predstavuje svoje talenty. Detský talent treba neustále rozvíjať. Nikdy sa totiž nevie, ktorý moment v živote detí im pomôže ako odrazový mostík v budúcnosti. Naša Základná umelecká škola oslávila tento školský rok svoje 235. výročie, takže počas týchto nádherných rokov vychovala veľmi veľa nadaných talentov. A preto sme o to vďačnejší za každý koncert, ktorý našim žiakom pomôže rozvíjať ich talent. A medzi takéto koncerty patrí práve aj tento dnešný. Tak si ho teda spoločne užijeme. Thank you.
Deti sa počas štúdia na našej základnej umeleckej škole učia od skúsených pedagógov a vo väčšej miere aktívnych umelcov. Učitelia im vštepujú vedomosti, podporujú a rozvíjajú ich talent a hlavne sa snažia o to, aby mali veľa skúseností. Mnoho z detí si totiž počas koncertov vyskúša vystupovať poprvýkrát. Okúsia atmosféru, trému, potlesk. V ďalšom čísle sa vám predvedú žiaci tanečného odboru. Aj keď tanečný odbor nemá dlhoročnú tradíciu na našej škole, žiaci tanečného odboru sú neoddeliteľnou súčasťou našich verejných koncertov. Veď posúďte sami. The Greatest Show, choreografiu pripravila pani učiteľka Haurík. This is the moment you're waiting for. Searching in the dark, your sweat soaking through the floor. Buried in your bones, there's a nick that you can't ignore. Taking your breath, stealing your mind, and all was in the left behind. To the fire that's coming from your mind. It's in this moment, don't care what can happen. Your fever dream catches you in prison. Just surrender, 'cause you feel the feeling to get over. It's fire. Výchovou vystupovaniu pred obecenstvom, prostredníctvom hry na hudobnom nástroji, hovoreného slova, výtvarného umenia a tanca rozširujeme možnosti ich uplatnenia v spoločnosti a zároveň prispievame k zdravému sebavedomiu žiaka. Naša základná umelecká škola pripravuje žiakov aj na ďalšie štúdium umeleckého zamerania.
Ako host sa vám predstaví žiak konzervatória Jozefa Adamoviča, Gregor Špener, skladbami Žik a Marimba Dancis. Študuje pod vedením pedagógov Radovana Iglódyho a Ladislava Vasilňa. Thank you.
fight this world of ill intentions. No answer to the same question. How many times will you learn the same lesson? But we're gonna be it's about to be legendary.
nemôžem. No na mňa sa za to nedívajte. Vlastne je to viac ako blbé. Ono je celkom choré. Mama s tatom za to môžu. Chalani sa mi v škole posmievali. Smrádľavý káraz, ale mne to nevadilo. Bol som odolný. Posmievali sa mi tiež. Nosáč bachratý. Voči tomu som vždy odolný nebol. Vysypal som im za to tašky do kontajnerov, tesne pred tým, ako chodili smetiari. Až kým ma otec nenaučil, aby som im na to povedal. Podľa bosa spoznáš kosa. No veď, to som im vždy hovoril, len som nevedel, čo je to kos. Preto som raz prišiel za otcom a spýtal sa ho. Oco, čo je to kos? Aký kos? Čo ti šibe? Vždy som hovoril, že to decko nie je normálne. Opýtaj sa, mami, to je Vasilisa premúdra. Mama, čo je to kos? Kos. Neviem, synáčik. Utri si mliečko z čela a opýtaj sa detka Vševedka. Detko Vševedko, čo je to, prosím ťa, kos? Kos? To som v živote nepočul. Viem, čo je to kosa, viem, čo... Ale čo je kos? A na čo to chceš vedieť? Len tak. Jaj, len tak. Tak to ti môže byť jedno. Radšej mi napchaj fajku. Detko bol najfasáckejší človek na svete. Na čele mal ľudové vrásky múdrosti. Napchával som mu fajku a on sa záhadne usmieval ako indiánsky náčelník, ktorý rozumie reči času. Bol dobrý a starý a ešte k tomu aj chorý. Keď sa ráno zobudíš, už tu nebudem, synak. A kam ideš? Idem navždy. Navždy? Kam? Neviem kam. Viem len, že navždy. Keby som vedel kam, dal by som ti svoje telefónne číslo. Mohol by si mi volať. Ale neboj, niečo vymyslíme, keby zajtra mama s otcom plakali, ako ty. Keď si bol malý a hladný, tak zhasni svetlo, aby si na nich nevidel. Nech plačú pod. A to už naozaj nikdy neprídeš. Nikdy. Máš smutné oči, detko Vševedko. Smutný život, smutné oči, synak. Povedz mi ešte, synak, detko. Detko ma mocne objal a ešte raz mi povedal, synak. Detkovo synak a mocný stisk bolo posledné, čo mi po ňom zostalo. Svoju fajku si odniesol. Navždy. Na druhý deň ráno som sa zobudil a detko Vševedko ležal nehybný a krásne vystretý na posteli. Okolo neho bolo veľa ľudí a sviečok. Všetci šepkali nejaké divné slová a potichu plakali. Najviac mama s otcom, ako by boli malí a hlavní. Chvíľu som sa na nich pozeral a potom som zhasol svetlo. Thank you.
Niekedy nestačí len samotný talent, s ktorým dieťa na základnú umeleckú školu prichádza, ale nevyhnutnosťou je profesionálny prístup pedagógov, snaha a usilovnosť žiaka a samozrejme obetavosť, ústretovosť a trpezlivosť vás, milí rodičia. Ďakujeme vám za dôveru, ktorú ste nám prejavili tým, že ste sa rozhodli práve pre našu základnú umeleckú školu. Thank you.
Za to, že ste prišli podporiť našich talentovaných žiakov. Taktiež sa chcem srdečne poďakovať aj všetkým učiteľom našej základnej umeleckej školy za ich kreativitu, prácu, nadšenie pri tvorbe jednotlivých čísel a popriať vám tak predčasne už budú učiteľov, ktorí máme čoskoro, aby vám nadšenie a kreativita pre podporu detského talentu zostala čo najdlhšie. Dnes sa s vami pomaly lúčime, ale srdečne vás pozývame na náš ďalší koncert, a to 11.4. vo Fuga sále a taktiež na absolventské koncerty našich žiakov. Sledujte nás aj na našej webovej stránke a hlavne naďalej podporujme deti k rozvíjaniu ich talentu. Náš dnešný koncert za umením ukončí tanečný výchový orchester Classic Band pod vedením manželov Samseliových. Ešte raz ďakujeme a tešíme sa na ďalšie stretnutia s vami. Oh,
Aj touto pankrávou, ktorá zavadí na časový koncert, ale to, čo nás